takže som vyrazil práve z Mošurova. Dneska je naplánovaná trasa krásnych 135 km. Uvidíme, čo sa podarí. Verím, že to bude krásny zážitok. Zatiaľ to ide dobre, len ten zadný nosič, to, že to nie je tak napevno pripevnený len cez gumy, tak to také trošku je to labilné. Pocitovo na bicykel musím si zvyknúť. Super, počasie vyšlo. Parazina. Ja idem zavolať Inge. Nech sa chystá. Za 5 minút som tam. Nezdvíha, asi spí. Kúrnik. Nádhera. Stavba pokračuje. Štátny sviatok, neštátny sviatok. Dobrú skrátku som si vybral. Musím vyskúšať aj terénom, či sa to dá. No už som u Ingy. Ju vyzdvihnem. Pokračujeme. Ako sa máš? Fajn. Fajn? Čo naštvaná? Neskoro som prišiel. Nie, čo si. Len som si nemyslela, že bude musieť komplet všetko odmontovať, vieš. Aha, že na novo si všetko skladala. Ide dať to von. Dneska je 1. mája. Áno. Ešte obidvaja živí. Plný, áno, energie, jupi! Áno. No som zvedavý. Ešte som na ňo nesadla. Sa išlo dobre. Ako tak trošku jasne ťažší kopec, ale akože dobré. Idem si to vyskúšať. Ahoj. Fajne, nie? Hej, paráda. No. Aký pocit? Jaký? Parádny? Za rohom. Parádny pocit. 100 metrov od domu. 100 metrov od domu, parádny. A 115 od cieľa kilometrov. Koľko? 748. Áno, ale dnešný cieľ. Ja dnešný. Dnešný, ako tak som to, že keby, vieš, keď sa to podarí, tak... Ričku som si nenatrela do kilometra. Môžeš najbližšie, však si urobíme pauzu. Jasne, vyberiem si krémy, natrem zadok. Však aj ja ti natrem, máme zelené. Ty mi natrem. Jasné. Budeš sama, však aj toto isté ťa čaká zajtra ráno. No, máme sa lepšie ako oni. Čo? Máme sa lepšie ako oni, keď čakajú tu. Tu je bordel, nechceš sa tu zastaviť. 100 km do cieľa. Prešli sme 34. Už budem vedieť dávať toto, vieš. Zdvíhať nohu jazdky z boku. Neviem, či mi to udrží. Si radšej dám o stenu. Taký fajný protivietor.
jechať opačne. Na pamiatku, že jak lepíme tašku. A to je jaké jazero? Čania. Čanianské jazero. Čanianské. No. Môže byť displej nepraskol. Čo? Môže byť displej. Mám sklo. Nové. Takže prvá porucha na svete. Takže nejak to treba vymyslieť. A toto dotiahneme. Nech to držím na taške. Takže tak som to vymyslel. To bude dobré. Ono to bude tu. A tu si to dotiahnem, koľko už chcem. Či to je jedno do tej strany, alebo do tej, jak ju napratam do plna. Bude dobré. Dobre. MacGyver. Či ktorý bol taký, čo... Pokračujeme ďalej. Všetko opravené, ideme ďalej. Je to ešte lepšie, jak bolo. Že to je super oprava, kedy... Dúfam, že už to bude držať, dobre. Tá taška ti tak letí trošku dozadu, no je prichytená, bo ju tak máš sklopenú dozadu. Tá taška nie je prichytená. Tá veľká. No to ju máš tak vzadu a tak je... Nie, tam to ti nespadne. Táto. Hej. To by spadla, ešte tu je priviazaná. Dobre. Ona musí byť vo vzduchu troška, lebo ona sa tam nevopká. Dobre, dobre. Keď stratím tašku, budem vedieť, ne? Stále kontrolujem, či mám vlajku, to znamená, nebudem mať vlajku, nemám tašku. Dobre. Hej, ona tu je vo vzduchu. Ty kokos. Dobre na tom šmyklo. Čože? Dobre na tom šmyklo predné koleso. Ruky opalené? Ale tiež určite. No. Maďarská strana. Kurník. Pozri sa. No už začíname hľadať nocľah. 4:07. Niekde sa pichnúť. Ale kam? No ideme pozrieť tu. Si aj opravíš tašku, sa ti dosť posunula dozadu taška. Alebo tam už stratalo. A to je prázdne. Všetko zarastené. Možno aj tam za budovou, keď sme išli, vieš, tak a tu kde keď sme dali stan. Ja, pozrieme tu, popozeráme, vieš. 101 km. Bolo tam. Západ slnka. Inga preberá hrách. Macocha mi dala preberať hrách. Stan má rozložený. Uvidíme, čo to bude. Teraz si dáme kašu. S mravčekami maďarskými, ktorí nám tu v noci vliezli No. do nášho toho. Ale už vieme, že je pracovný deň, lebo už ráno tu taký traktor chodil. O 5 ráno. No. No dobre. Tam asi ide hornať, ne? To už môže byť, že tu kde poblízku, ale neviem, či to sú tieto stromy, alebo až ďalej, to môžeme pozrieť na mape, neviem. Dobre, po 100 kilometroch prvých žijeme, dýchame.
Dneska 150 km. Áno. Aby sme dobehli, Jasne, však aby ja- sme dobehli aj toto včerajšie. Ja to nemyslím zo srandy, ja to myslím vážne. No, uvidíme, jak to pôjde. Možno, že čaká nás tu trošku taký jeden kopec. A to sa ti možno aj posunie sám. To ti ako šúchať nebude, ale trošku do tej strany. Do ktorej? Dúfam, že dlhšie bude taká asfaltka. Po tej sa ide parádne. Nie po takých rozbitých, zaplataných. Aj tú tabuľu, teraz ešte jednu. Ešte jednu. Sa to asi pestuje na barac palenku. A druhá strana je niečo iné, alebo že by to všetko bolo v rozkyne. Marhule. Odpočinok pred vstúpaním maďarským šaleným 3 km hore, 5000 prevýšenie nás čaká, Alpy. Teraz zakázaný doping. Teraz toto. Dobrý je. Asi dám lano a ja pôjdem prvý, ja ťa budem ťahať hore kopcom, dobre? Že by som tam nevystrelil hore jak raketa teraz potom, keď toto vypijam. Však to taká farba jak Hulk, keď sa mení, nie? Hej, len Toto- si to musíš poriadne roztrepať. Takže to... Chutí to čudne trošku tak, Aha, ale ako... ako husné. Ale hej, ale dá sa to. Ako nie je to odporné, ale proste ako chuťovo nie je Je to také, to- že by som to vyhľadával. Ale keď viem, že pomôže to. 5-krát viac, jak keby si si dal kávu. No, to super. A ešte to má kopec týchto. Samé agaty. Pekná vôňa. Ešte teraz nejaké stúpanie. Našťastie to sú také len 3-4% stúpania. Čiže toto zatiaľ v pohode. Sa blížime na včerajšie miesto spania, som zvedavý, jak to tam vyzerá. Tu sme mali spať pôvodne. No. Aj tu by nebolo zle. No a nie? Ale dobre kakao. Neviem, či hore bola taká búrka, alebo dačo robia, tak kde vieš cez toto. Teraz natočíme veľký lekársky zásah. Chceš Operácia. vidieť sovičky, alebo aby boli dole hlavou? To... No, keby mi to trošku stiahlo. Stále, ak dačo pritlačí, mi to rozťahuje. Dobre, krásne. Krásne. Super. Keď ti to pôjde toto, tak ti dám inú lepku. Jak sa zatiaľ toto cítiš? Zadok? Dobre, fajne. Ja trošku toto tu cítim. A ja. Ale ten sval Ale to jeden. kvôli tomu kopcu. Hovorím po anglicky. Hej, Ide. Dopúšťam do toho, však to sa mi rozredí, je to jedno. Dobre to moty kuksu. Tlak. to musíš toto riadiť. Dobrý bordel tam je. Hej? Je to na figu? Či netreba odpúšťať viacej? Takže ja mám aj so železom. Prvé stúpanie. Tu bude prudší kopec. No, lebo tam ukazuje koľko, 12% stúpanie. Som 180 metrov mi ukazuje. Tlačíme, stiahame. Zatiaľ ti to ide.
teraz toto tu je super. Krásne to je. Audi je ozaj, že minimálne. Paráda. Stúpania už asi skončili na dnes. Už by to nemalo byť nič také. Sama rovina. Ale to sú asi na predaj, ne? V Maďarsku zastal čas, ešte telefónne budky tu majú. Chceš fotku s telefónnou budkou? Ako bydnota, ale čo je, zavretá. Som natáčala. Natáčaš cestu. Natáčaš cestu. Tu veľa mesa síce nemá, ale... Dobre. Zoberieme si 2 dajak, neviem, alebo ideme na 6 staroprámeň. Nie, však ber toto, že mne to je úplne jedno. A neviem, čím sa to líši. Toto je 5% a toto bude... Toto je kafe, toto je s kávou. To je čierne. No tu by sme chceli nájsť spanie. Uvidíme, jak to tam bude. Na mape to vyzeralo celkom fajn. V dedine priamo. Som zvedavý. Nakúpené máme. Keď nás nebudú cigáni otravovať, aby tu pohode, aj tu by bolo. Ne? Aj. Keď tu sú ohniska tak porobené. Aj to tu chodia možno večer. Pozrieme tam k vode. Aj ideme. Že jak... Dnešné spanie. Kde bude slnko, tam sa môžeme nájsť. Teraz ti vadí, že v tieni, alebo na slnku sa môžeme nájsť. Čo boli noha, dačo? Čo ťa boli? Hej, nič. Nič vôbec. Nič ma nebolo. Ne, vôbec nič. Nie. Hej, vidíme Ale tam tebe. bolo tiež jedno také miesto. Deň 2. Večerné taborisko. Večera sa chystá. Paradzina. Hotel Hilton. 4 michelinské hviezdy. Drevkači. Toto proti komárom. Voda tu. No, komáre naživo. Dneska bol parádny deň. Fuj, s dymom. Dneska 80 km. Zajtra sa možno podarí trošku viac. 90. Dobre. To zajtra možno 120. A možno, že aj menej. Lebo zajtra neviem, či to aj tak nevychádza, vieš, z tej vode, tam, čo sme chceli dojsť dnes. Neviem, koľko tam vychádza, možno je tam takých 70 km. Uvidíme, kde to bude, že jak to tam bude pekne. Keď sa tam dalo možno nejaké, že prístup do vody okúpať. Uvidíme. Takže povybaľované veci. Tam postavený.
Štipe to. Na druhej strane sú také hlasy, ne? Aj oni tam žurujú, ľudí tam majú. Žúrka, žúrka, žúrka. A my tu vážne varenie. Pekne to horí, drevkáči. Si pána Bejka, zhorí ti kamera. Titanová, táto titanový drevkač. Do vesmíru môže ísť. Parazína. Si pekná. Aké si mala zažitky v noci, čo si bola vonku, či čo? Hej, keď ty si spal. Si zachraňovala bicykle. Hej. Pršalo, fúkalo. Čo som začal? Hej, počul si, keď si spal. Určite. Ja som nespal. Spal si. Som sa na teba pozerala. Vonku fúkalo, pršalo, žaby, zvery, všetko. Padali z obojí, žaby, zvery. A ty si tu spal. Ako sa cítiš? Ešte by si spala? Taká romantika. Prší, stane a on spí. Hej? Mhm. No mohlo zobudiť. Jasne. Nosič máš posunutý. Do tej strany by si malo mať, počkať, drž si bicykel. Stále ti ho ťahá, keby k tebe. Tretí deň. Ráno trošku pršalo, ale teraz je to celkom ok, sa oteplilo. Dneska, keď sa nám podarilo dojsť k tomu jazeru, asi tam by sme skôr odparkovali a si to tam trošku užili. To je jedno ako. Hoci ako si dám. Ja si dám tú pikantnú. Môže. Ja by som si dal pikanta, keď ja dám si aj pikantnú. Toto je super v Maďarsku, že tak sú vonku hydranty. Dúfam, že to pôjde. Dobre, to išlo. Odpúšťal som. Už je uvarené? Všetko? Dobre. Som nevedela, som myslela, že zalejem kávu a potom tebe polievku, že by som nemusela umývať toto. A však máme vody. Máme dosť ale vody. som nevedela, že čo keby nešla voda, vieš, tá potom Nie, by dobre. som ti zaliala. Nie, ide fajne, voda som odpúšťal. Nevyzerá ani bordel vo fľaši, vieš, jak vtedy bol. Vyzerá, že možno je toto len hlina, ale dnu nič mi neplave. A možno tu jedine... Aj, možno, že skôr, bo tam to také bolo. Na polievanie, vieš, alebo dačo také. Ukazuje cyklotrasa, cyklochodník 18 km. Tak som zvedavý. Nemuseli byť také skoky. Hej? Tak, hľaduješ, Mačo, už. No? Hľaduješ. Aha. A prídem taká. Je sa celkom ako... Aj tá cesta celkom tu ide, aj keď miestami je taká trošku rozbitá, že je, ale v pohode. No toto je lepšie, jak tamto. Som musela ísť troška ďalej za tebou, lebo ja som išla veľmi blízko. Sa prašilo? Neprašilo, ale som nevidela jamy. No. Aj. Ešte 11 km ukazuje. Môžeme trošku. Však pôjde pozrieť, tu aj prístup do vody, aj toto môžeme.
Na budúcej ceste vieme, kde máme prísť prespať. Napríklad. Čo? Dneska je chladnejšie, ne? No, lebo tu sú pri vode. Od vody sa to stalo. Nespadnem bicyklu. Drevo. Komáre sú všade, no tak super. Ale však to nevadí. Len človek je potom taký dodúptaný sníh, že až. Máme kde aj sadnúť, rozložiť sa. Máš kde sadnúť, máš sa kde najesť. Aj, tu nedaleko, čo sprcha zbehneme. pôjdeš sa sprchovať a... Aj. Čo tam? Aj komáre sú tam. Alebo aj tam, to je jedno. Však máme na výber. A jak sme išli okolo, ten Ujko varil. Si videl? A na čom varil? Mal takú väčšiu bombičku a mal No, takú... však varenie určite je dovolené, vieš. Hej, a varil si tam Toto len akurát do toto drevo, tak si myslím, že... Podľa mňa ono predáva aj drevo. Vieš, tu vyčistil, chceš? Zaplať si. Na všetkom zarába. No však určite, že na všetkom zarába aj na dreve, ale však nám veľa dreva netreba. A tu keď mu všetko vyčistíme, tak dovidopo. Ešte možno dobre, že dneska sme tu prišli, možno večer by to bol divočina, vieš, čo tu majú cez zvyk. Nejaká zabáva vonku alebo disko, vieš. Ale dobre, to Nie, zatiaľ nám to ide všetko dobre. aspoň sa človek troška políčtil. Hej, ale že zatiaľ nám to ide dobre, sme mali šťastie, normálne sme sa vyspali i proste vieš, že tak miesta, že nebola to nejaká... Chod trošku dopredu a ti poviem, jak nosič vyzerá. No, je stiahnutý na jednu stranu, ho posunieme. Tu sú nejaké preteky, alebo čo? Ne? Nebude také preteky niečo? Ale na koníkoch, asi pár kilometrov. Tu doprava. Tu musíme ísť, ne? Aha, máš pravdu. Ja som zle pozeral, však to. Tam by sme ďaleko nedošli. Takže máme v Maďarsku preteky. Možno vyhráme takú cenu. Keď sme sa tu zamiešali. Aha, tu máš medzi zastávku, dajú ti vodu. Ale tí, čo tu bývajú dookola, to tu majú super. Ty si sadol za mňa, aby som sa držala, aby si sa nebal. Sadol by som za teba, ty by si ma držala. Aj tak za nožky, nie? Tu by si mi dal nohu. Aha. A tak. To je tiež pekný vstup do vody. Presne, jama.
som ti prešiel okuliare. Aha, to tam zrejme bude cieľ, kde my sme vyštartovali v tom kempingu. Aha. Tak to vyzerá. To majú nejakých 120 km okolo. A však už máme nejakých 130, som nepozeral, nejakých 30 km máme. Keď sme tu došli 30. Keď sme tak pozerali, ne? Že Aj. prejdeme celé jazero. Aj. A niečo ide za nami. Auto. To je jak v Amerike, keď ukazujú diaľnicu, že je 100 km rovno. To je, keď sme išli cez Brankane. Tak aj tu je. Ani nevidím podajne na koniec, či čo tam, ako no, vidím stromy, ale že tá cesta. Ale mi ukazuje, že až o 8,6 km od bočka doľava. Proste to je ideálna trasa pre začiatočníkov. Aj pre dôchodcov. Nie, pre začiatočníkov, ktorí chcú prejsť 748 km. Áno. Tak je to ako... Keď ešte máš šťastie na počasie, tak je to fajn. Niečo tam vidím v diaľke. Nejaká ťava. Alebo čo tam. Jak na púšti, keď sa zdajú tá, čo to je, Fata Morgana, tak aj tu sa tak javí, asi také auto ide oproti. No, keby som mala Fata Morganu, tak vidím asi vykromlený kilogramíky. No vidíš, to by si dala, čo? Maďari majú? Majú to. Hej? Neviem, bo takedy sa mi rozprávali, že Poliaci, že nemajú. Takedy Poliaci chodili, ale to možno sa to už zmenilo a aj oni majú. Auto. Tu v lete musí byť radne ľudí. Dobrú chuť. Bedobok egy-két hangot. No, diaľnica skončila. Teraz sme v nejakom Maroku. Je to hneď citeľný rozdiel. Ešte na takom naloženom bicykli, jak to všetko klepe. A tvrdé pneumatiky. No ale ukazuje mi 3,6 km, potom je odbočka, to dúfam, že nie je ešte na horšiu. Musím natiahnuť na vleky. Tam musím dať vyššie na vleky si na rukách, bo mi pripeka zazích. Tam mi zošmykli. To tu nenatáčali a Anna zo Zeleného domu. Či Anča zo Zeleného domu. Nebol taký seriál? Bola Anna zo Zeleného No. domu. Je to taký. Tak musí ísť. No. Vieš, on tak a teraz ti vôbec tam nič nedrží, vieš. On sa stále preto posunie, lebo to je... Máš slabo dotiahnuté, musíš maximálne dotiahnuť. No tak teraz. Držíš ho? Aj. Horná šruba je úplne voľná, vieš. Spadne. Spadne. Diaľničnú známku nemáme, takže musíme ísť na Solnok. Dneska sme sa ubytovali v niečom trošku inom, jak v Stane. Na to, že to bola druhá najlacnejšia ponuka,
Tak to vyzerá super. Nám to postačuje. Paráda. Tu máš vlastnú kuchyňu. Tu máš vlastnú kuchyňu. No, to netreba ani. Nemusíme používať vonku na zahrade variť. Paradzina. A nie? No, aj kúpeľka, jaká veľká. Paráda. To spokojeme. Dobre, super. Fajne. Krásne to je. Aj. A ešte ozaj, že pre nás tak, že tu máš bicykle toto, ale celkovo, vieš. Tam je na bicykle, ale to tam ich nedáme. A vnúka ich nemôžeme dať na fotu? Čo bolo? Že na to isté prídeme do Piky, nás to točí dokola a zase tam ideme. A teraz tu. Tak či tak musíme ísť tam doprava. Ja, nech tam prejde. To je tiež nejaké asi mesto. Že to tiež bude nejaké mesto asi. No sú tu také. Paráda. Že tu majú prístrešok. Aj ping-pong môžeme zahrať. To treba upraviť. Sedadla, aby zadok nebolel. Nie, aby zadok nebol, ale vieš, mi to... sa podrhá. Šúchalo mi to kolo nohy. No, vieš, jak sa to otváralo. Ja zatiaľ idem uvariť vodu. Sme tu v peknom parku. Super, že je to také aspoň na toto. Na posedenie. A že nesvietí tak slnko šialene. No, ako fajn. Tam je hydrant, tam si vieme nabrať vodu. Nie je hydrant. No, tak akože taká pumpa. Pumpa. Ale taká parádna, sa nenamákaš, len stlačíš a to ide samo. Tak myslia na turistov, aby doplnili železo. Samý piesok. Tam ani do dovolenku ku moru nemusia chodiť. Všetko samý piesok. Je 1,6 km. A potom doľava. Ešte sa dá, tu čo to majú za? Hrušky, jablka, alebo čo to také? Bodľakov plno na druhej strane. A je to také zaujímavé, že ak to také tu odľahle od seba. To kúpiš doma aj s koľkými hektármi ti predá doma. Vieš, pozemku. Tak tu zažívajú aj piesočnú búrku. Hej. Jak im začne toto tu fúkať. Nechápem. Išli sme tak, fúkalo na nás. Ideme tak a zás na nás fúka. No vidíš to? Podľa nás sa otáča vietor. Furt fúka. Je jedno, jak ideme. Ešte sme nemali šťastie, že by nám fúkalo do chrbta. Nie. No, piesočná pláž. Už sme v Chorvátsku.
Ešte 850 metrov. Ešte 850 metrov a bude púšť. Púšť? Aký teplý vietor fúka, ty kokso. Jak na púšti. No, Dick, čo to? Pau? Počuješ? Pavi. No ja mám pocit, že nejaký dobrodruh plánoval tú cestu. Určite sme mohli asi ísť po asfaltke ďalej, ale to aby sme videli trošku, jak to tu ozaj vyzerá. Teraz naspäť. Dobrodruh plánoval tú cestu. Neviem, kto to naplánoval toto. Akože sa na ňo pozerám. Neviem, kto to plánoval toto, že to zrazu piesačné duny. Dobrodruh. Jak si pekne povedal, že dobrodruh. No. Ľahký prevod. Ty kokose, to sa nedá na to potom. To možno tak po kraji. Možno tu po kraji skôr. Lebo tam to je hlboké. No, tu je menej. To akože sranduje navigácia. Ty kokos. V Maďarsku dokonca aj po rovine tlačíme. Nie sú kopce, pomsta inakšia. Ja vám dám, nechcete, vyhýbate sa kopcom, pošlem vás na piesočnú. Trošku, no. Zatiaľ... Áno. Zatiaľ nám trošku toto vyhoveli v tom, že dobre počasie. No ale... Nechápem. Tak to... Ešte 3,1 kg, to len ku tej odbočke 3,1. To je taká stopa, čo ja viem, pomaličky po kraji. Tá tu zatiaľ mi to ide celkom, tu taká je stopa. Možno. Aspoň pár metrov. Akože toto bude zažitok, no. Nočná mora skončila. Trvalo to kratšie, ako som si myslel, našťastie. Možno len také 2 km sme išli. Ja, no, 2,5. A zase krásna asfaltka. Keby sme ešte podľa navigácie, to ešte ide. Ale nie, my ideme podľa navigácie teraz. Neukazuje odbočku ďalšiu až o 1,4 km. Doprava. Ale keby úplne, že furt pôjdeme rovno, to ja neviem, to je ešte také 3 km odtiaľ. Musíme prejsť cez diaľnicu a potom hore.
Neviem. Je to lepšie. Nakoľko si nafúkala? Ale bude nám treba tú pumpu poriešiť. To je pekné. Mne to tu ukazuje všade nejaké turistické po červenej značke, proste ideš tam, hen tam sa vrátiš naspäť. No táto je aká turistická kurník. Do koho by bavilo toto ísť pešo? Hej, že keby koho by toto... Hej, ale akože takáto turistika, táto je do piky. Furt po rovíne. Nie, ale ideš teda, kde do... To je dajte toto tu územie, neviem, nejaké červené mi to ukazuje proste. Ide auto. Tak 3 km pred nami je. Dobrý tunel. No. Hovorím, 4-krát to preletí kamión, v ktorom je urezaný. Tam je prístrešok. A to je súkromné. To je súkromné, aký veľký pes tam do piky. To vidíš, že si tu robíme v drievkači ohňa. Nikto. On no. Tam má aj kuríu, či jak sa to volá, kuria. Idem prečítať, čo tam je na tabuli. Kuria, či čo? Počuť kohúta. Že počuť kohúta bolo. Si nepočula kohúta? Kikiriki. Tam je to jazero. A tam je taký dom vzadu. A neviem, či on tam skvelý nemá. Dobre, toto rozložíme. Už som nechcela ísť ďalej. Neviem, kde plombu si tam hodím. To teraz aký sme tu deň? 6? To je už 6. deň, ne? Hej. 6. Sa ti zdá, že je 6. deň? Nie. A máš niečo proti môjmu príkladňu? Nie. 6. deň. Tu už nenatáčaš, čo? Natáčam stále. Jasne, určite. No jasne, ti to pustím. Jak sa cítiš? 6. deň. Skvelo, ne? Ja keby si teraz ráno vyražala z domu. Hej. Oddychnutá. Ja som sa dobre vyspal. Čiže jasné, že ty si sa dobre vyspal. Si chrápal tak, že ťa počuli až na 45. farmu. Hej? No jasne. A ty si mi nevedela do mňa šťuchnúť, že... Čo? Si bola zababušená? Ja? Hej. Nie, veď prvýkrát som do teba s nohou. A nič? Úzky spacák. Si prestal chrápať, ale som stal spať na chrbte. A potom? A na druhýkrát, keď si chrápal, už nezaberalo, keď som do teba kopala. Ne? Som ma musela byť. Tak toto. Som ťa už normálne tak, toto vieš. Aha, za vlasy poťahala. Si mi pridržala nos, dala ruku na ústa. Aha. Je dobré, že si to nepamätáš, lebo viem potom, že môžem pritvrdiť na budúcu noc. Trošku bolo chladnejšie, ale na to, že som mal len
Vieš, že som nebol... Mal som podskalenky, ale to sú tenké. To tak... Ináč mi nebolo zima, len nohy trošku. Chodidla. No dobré. Ideme skladať stan. Vymeníme baterku. Poskladáme veci a môžeme vyrážať. Ale pekné miesto, neviem kto vybral také pekné miesto na stanovanie, ale toto. Mám pekne. Krásne, si vybral miesto na stanovanie, rozmaznanec jeden. Tak toto. Sme mali na výber také krásne miesto, alebo ešte krajšie. Ešte krajšie. Pri nejaká väža tam bola taká vojenská. A jeden štipanie na každú sekundu. Ale dobre, veď si kľudne nechaj všetky zásluhy za toto miesto kompletne. Ó, dobre. Celou cestou budeš potom sfuňatý. A tam oproti sme ešte mohli ísť, ale tam je cintorín. Neviem, či tam nie je taký. Ale tam by bol kľud. A tam by boli zase komáre a zase by si chuťal, že si poštípaný. No vidíš, dobre. Idem ti pomôcť. Naraz. Motýliky lietajú. Teraz ak vidím na hlavnú, čo mi tu píše, o koľko odbočujeme. Nájdená dráha 19 km. Takto vyzerajú rozhľadne v Maďarsku. To stačí 3 metre nad zem, lebo všade je rovina a už máš rozhľadku, či rozhľadňu. Všade dookola. Ale však to sme už tu pri tom malom, nie? Čo sa rozdeľuje Dunaj a toto. Asi hej, toto prejdeme. To si vytlačíme hore, ne? Lebo to nie je... Hej, keď som sa Dobrý stúpačik. Nie sú kopce, to urobia kopec. To urobia? To majú viacej, robí nám kopce. Ale tak oni urobia tu cyklisticky. Pomôžem ti? Dobre sa tlačí do toho kopca. Je to nalitka. Na čo mám doma posilovňu? Dosť veľké to je. Ako dlhé je to. Tak letisko. Riadne nová cesta. A tu je jaká široká, tam zrazu úzka je. Nech vojdu auta. Jónapot, nem tudom magyarul Szlovákia. Elég ez. Egy-egy ezres lesz. Neviem, Az Az, jó. Jó, Jó. 2000. Pont elég. Mert 1000. Igen. Mert 500 a bicikli, meg 500 személy. Igen. Köszönöm szépen. Takže asi za ľudí a za bicykle, hej? 500. Tak jak som tam čakala. Po dlhom čase kopčeky.
zmena trasy. Budeme odbočovať doľava a ešte prídeme k jazeru medzi Budapešťou a Balatonom. Táto cesta vyzerá, že bude menej frekventovaná, lebo tu by sme vyšli na ešte nejakú, nie je, že asi rýchlostná cesta to nie je. Ale tam by bola ešte väčšia premávka. Poď na druhú stranu teraz. Že by tam nám nevybehol dejaký z toho. Také dosť nebezpečné toto. Akurát v zatáčke je odbočka. Príjemný bočný vietor. Cestou môžeš umyť vlasy za 10 minút suché. Kokos. By sa zrazili auto, alebo nezastaví. Ideme na istotu tak, kde tu, alebo ideme ďalej? Toto naľavo máš normálne pole. No? Naľavo máš normálne pole. To je tiež voda, blízko po ľavej. V 19:59 zapadá slnko. A však to je voda. Ty kokos. Je to zaliate. A je to v prdeli. A tu spíme. Čo tam je napísané, že prečítame, tak... A tu je celkom také miesto. Hej, toto tu je, že širšie také, ale nie je veľká tráva tu. Dobre, super. Super. Dobre. Vstávame tu. Usmej sa. Včera nám poslali cyklistu, dnes nám vyliali vodu do cyklotrasy. Hej, to je akože toto, lebo tam je to za tým mestom, do ktorého ideme, tam je to na husto, dediny sú už. Aj. Tam by sme museli šlapať minimálne pred Balatom. Ja, to radšej budeme z ráno, vieš, keby tiež okolo 9 vyrazíme a po obede sme, vieš, tak za 3 hodinky sme tam. Určite pri Balatone. A už potom, vieš, okolo pôjdeme a sa rozhodneme, či tiež dá kde, však uvidíme, jak to tam funguje. Či dá aký kemping, alebo, vieš, že dá kde, tak sa pichneme, uvidíme, jak to tam. Tak, budeme mať teraz, máme viacej času. Včera sme stávali stáno pol 8, dneska budeme mať skôr, kúkneme, že jak to tam je, či je tam nejaký voľný kemp, alebo dačo. Dobre. To bude pochuťka. Prenosný grill. Prvé jedlo už navarené. Na cyklu chodníku. Ten tam kradne kvety. Opúšťame základný tábor predčasne. Lebo nám bolo vysvetlené, že to nie je kemping, ale hlavná trasa do Jadranské more, Eurovelo 100, či aké. Že tu sa nekempuje, no to kurník. Keď majú neprechodné cesty, máš priamo. som zbalený. Ideme. Že máš prilbu na hlave. Tak musím sa vybaviť na cestu. Oni tak kde pozerajú s ďalekohľadom z diaľky, aby videli, že to myslíme vážne, že sa pratáme. To nie len tak. Vážne veci. Dneska máme nočnú smenu. Svetla. Nakoniec to ešte dáme.
Čo? Nakoniec to ešte dáme. Čo? Balaton. Jasne, o polnoci tam prídeme. Drevko. A tak som sa snažil, pekne som narezal. Polámal. No to... Nic z toho, no. A ešte tu patiky toto skrieme. Tak ich položíme za travu. Hotovo. Dobre. Idem toto poskladať. No. To oni bažanty asi strieľajú, ne? Dneska to bude zaujímavé. Kde nájdeme. Doteraz to bolo všetko tak, išlo celkom dobre. No, to... Teraz to nebolo tak, že všetko, že je na niečo dobre. Mám si počúvať, čo je púci, že asi to nechce rozstať. Neviem, no. Asi je lepšie, keď také toto proste to stále z očí ísť tak, že by ľudia ťa nevideli a máš pokoj. Do piky, aké mušky. No, takú jazdu som ešte nemal teda. Ale teraz sa dobre ide. Dobre sa ide. Nefúka. Nikto nikde, len dvaja Slováci na bicykli blázniví. O 10:00 v noci. Takže to vyzerá, že prejdeme celé mesto. Zrejme to mesto môže byť aj väčšie, ak Prešov. A potom niekde v poli zaparkujeme. Rovno stále. Potom je tam zatáčka. Budeme do ľava, normálne keď po ceste. Neviem, či keď ide chodník po chodníku, keď nejdeme na cestu. Nakoniec sme skončili v orechovom sade. Niekedy o 11. večer sme tu došli. Čo na šťastie, že sme našli takú peknú pokosenú záhradu, nejaký mestský pozemok, samé orechy. Prvý väčšina orechov, to je niečo, neviem, čo to je za strom, ale telesí orech, to vyzerá orech. Dneska je 7. deň, nie? Zadok nenamastený. Nie, dobre. Ako pocitovo dobro, ako zadok. Čo? Aj, ako zatiaľ je to v pohode. Máme raňajky. Čo bolo, CBA? Kop. Kop? Tu nemajú CBA. A bolo CBA. Hej? Hej, som videl CBA, napísané je. Hej? Boli sme toto momentálne miestna rarita. Mám ešte 5 km do cieľa. A radšej idem dole z bicykla. Ty kokos. Ty
Flip-flop sa akože neskutočne pocit. Z Mošurova, z Prešova. Dobrá plocha. Hej, oprem tam foťak o lavičku a urobím toto. Mne sa zdá, že toto miesto to je. Tu spadol. Tu v tom som bol. Na Vajecku a tu. Ideme? Ešte dúfam, že sme do Urlaku. Dobre, však máš tam napísané Budapešť Deli. Budapešť Deli. Hej. Oni si tu chodia, jak chcú. Odbočujeme, ne? My odbočujeme. Zatiaľ dobre? Hej, rovno, rovno. Čo? Tu je značka za tebou. Hej. To pojeme na cyklo, ne?
našla. We inform our Košice. passengers that smoking is not allowed at the station and on trains. No, a to samý tiket. A kde to tie baby, čo predávajú? Tak kde musia byť, nie?